Keď nejdú veci tak, ako chceš a máš pocit, že sa ti všetko serie, chod si zabehať. Tak to robím ja. A pozri, oplatí sa to. Aj kvôli takýmto nádherným výhľadom. Tu si dobujem pekne baterky. A nádherný západ slnka. Ísť si zabehať. To je liek na všetko. Úplne na všetko. Nemusíte behať, keď nie ste tak skúsený bežec, tak to ako ja, cez lúky a hory a lesy. Proste, lebo tie stupaky, to je celkom ťažké, pokiaľ nemáte kondičku. Ale môžete behať aj niekde na rovinke, niekde okolo jazera, dajme tomu, alebo v každom meste nejaký štadión, alebo aj v obciach, že trebárs po tej bežeckej dráhe, okolo štadióna. Dá sa nájsť aj taká možnosť, že bežíte proste po rovinke, ale toto je o mnoho lepšie, ak máte na to odvahu. Lebo zároveň ste v prírode, zároveň sa dobíjate energiou, trošku nožičky Riťka dá viacej zabrať, keď máte aj stupaky, takže odporúčam každý deň behať a minimálne, keď nie každý deň, tak aspoň keď ti nejdu veci podľa toho, ako by si chcel. Tu prídeš pri tom behu na úplne iné myšlienky. Okamžite si napravíš ten mindset, dáš si hlavu dokopy, aj telíčko, budeš fit. No, neviem, veľmi to tu nie je teraz vidieť, moju postavu, ale to vám ukážem inokedy. Takže cítiť sa dobre môžeš kedykoľvek, keď si to ty sám nastavíš a zmeníš. Čiže keď niečo nevychádza, neľutuj sa, nerev doma do vankúša, alebo že si dáš cigaretu a podobné kraviny. Tak som to riešila v minulosti, ale to už nerobím. Takže tenisky na nohy. Utekaj! Utekaj! A o 2 hodiny bude všetko inak. O 2 hodiny budeš cítiť pocit šťastia a veci sa zmenia k lepšiemu. Takto. Takže púšťam si väčšinou do uši afirmácie, ale v tých afirmáciách už je aj hudba. A najmä keď mám taký deň, alebo nejaké obdobie, kedy nevychádzajú veci podľa predstav, ako som už spomínala, tak vtedy si púšťam naozaj veľmi pozitívne afirmácie všetkého druhu. A je to príjemné. Proste potom ten beh vám ubehne ako nič, že ty zabehneš niekoľko kilometrov, ani si to neuvedomíš. Ale dnes v podstate prvýkrát bežím po 2 týždňoch, odkedy som mala úraz na lyžiach a v podstate som mala v prdeli úplne koleno vyklbené a trošku som si ho pomaly rozcvičovala doma a teraz je to prvýkrát vlastne presne 2 týždne po tom úraze na lyžiach, že už bežím a vôbec nič necítim, úplne v pohodičke. Takže netreba sa poddávať tomu, keď sa vám niečo deje s telom. Musíte sa proste rozhýbať a povedať si, že som zdravý, nič mi nie je. A ono to odíde, normálne to zmizne, tam bolesť. A niektorí tomu neveríte, tak to už vaša smola. Ja tomu verím, lebo sa mi to tak v živote deje. Takže žijem život bez liekov, bez doktorov. A želám to aj vám všetkým. A preto, aby to bolo tak, že dokážete žiť život aj bez liekov a bez doktorov, tak treba čo? Zdravo sa stravovať, treba športovať a cibriť si svoju myseľ, to znamená čo? Meditovať. Meditovať každý deň, alebo aspoň raz do týždňa, keby ste meditovali, ako ja meditujem každý deň x krát, hej. A potom preto zvládam čokoľvek. Keď sa mi čokoľvek deje, aha, sa usmievam. A keď som mal úplne blbý deň, ale som úplne v pohodičke, pretože táto príroda a tento beh
to ma dostane na úplne iný level myšlienok. Tak, a pozrite. Ale aké to tu krásne, jo. Dobre, pokračujem v behu. Ja som vám chcela nahrať zo pár vnemov, ešte kým bude tma. Po tme ma už asi neuvidíte. Už sa blížim k civilizácii. Tak. Ešte mám necelý kilometrík a tu je takáto studnička. Takže sa tu idem napiť. Pomaly končím, ešte tak, necelý kilometr. A chcem vám povedať, že ešte je dôležité aj to. Nie len tá stráva, to meditovanie, ten šport, pozitívne myslenie, ale aj starať sa trošku tak o seba, o ten zovňajšok, ešte aj inak. Napríklad tým, že používate kvalitné krémy, tým, že si doprajete z času na čas nejakú kozmetičku, určite saunu, určite wellness ako taký. Treba si dopriať dobré veci a niekedy aj také drahšie veci. Nešetrite na sebe nikdy. Aby ste sa dobre cítili vo svojom tele a vo svojej mysli, tak si doprajte, po čom vaše srdce a telo túži a určite sa budete cítiť skvelo. Takže aj toto je dôležité. Byť pekný, byť pekná. Dodávam to sebavedomie a keď má človek zdravé sebavedomie, tak sa mu lepšie potom bude dariť vo všetkom. Dúfam, že ma ešte vidíte a počujete. Idem to dobehnúť. Končím. Majte sa krásne. A dúfam, že aspoň niektorých z vás som teraz inšpirovala. Čaute. Mimochodom, mám menej kíl ako rokov. To je podľa mňa, že super.